Mikuláš Černák je pravdepodobne najznámejšie mafiánske meno na Slovensku. Pochádzal z jednoduchej rodiny, vyrastal na dedine a vyučil sa za automechanika. Živil sa aj ako vodič autobusu alebo lesný robotník. Začal v úvodzovkách podnikať začiatkom roku 1992 a jeho firma sa špecializovala na kúpu a predaj. Bol označovaný za bossa bossov slovenského podsvetia. Zo všetkých predstaviteľov vterajšieho podsvetia bol najviac rešpektovaný, ale tiež najbrutálnejší. Svoju kriminálnu činnosť začal v obci Telgrád, v okrese Brezno, kde údajne zavraždil miestneho krčmára. Najskôr k sebe Černák pribral aj ďalšie známe mená a vznikala mafiánska rodina. Mikuláš Černák, Miloš Kaštan a Ján Kán, ktorej základ tvorilo vydieranie podnikateľov a vyberanie výpalného. Ak niekto nechcel platiť za ochranu Černákovej bezpečnostnej firme, dostal vysvetlené, že ochranu proste potrebuje, pretože mu o pár dní vyhorelo auto alebo podnik. Často podplácali policajtov a najvyššie ruky zákona. Známy je napríklad príbehy, kedy Černák so svojím kolegom išli po Banskej Bystrici, kde ich zastavilo policajné auto, pretože vodič pil za volantom. Skončilo to tak, že Černák hodil po policajtovi plechovku od piva a povedal mu, nech vypadne, a jednoducho odišli preč. Mikuláš Černák sa rád obklopoval luxusom, ale aj exotickými zvieratami. Najradšej mal tigr. Často tvrdil, že obete, ktoré dal zabiť, by zaplnili aj autobus, alebo že jeho rozsudky smrti sú spravodlivejšie ako rakovina. Mafiáni v tej dobe spolupracovali s najvyššími politickými predstaviteľmi. Verejnosť sa o Černákovi dozvedela aj vďaka jeho honosnej oslave narodenín v Banskej Bystrici. Oslavu strážili Černákovi chlapi so samopalmi a polícia sa iba nečine prizerala. Prvýkrát bol obvinený v roku 1997 a začalo sa aj celoštátne pátranie po celej trojci. Avšak Černák sa o deň na to prišiel sám prihlásiť na políciu a pozval si aj štáb TV Markíza, aby to celé nakrúžili. Po voľbách v roku 1998 teda prestali platiť všetky dohody s terajším podsvetím a Mikuláš Černák začal strácať svoj vplyv. Jeho súdny proces je označovaný aj ako proces storočia. Zahrňovalo to obrovské bezpečnostné opatrenia, medzi nimi aj napríklad presun všetkých zamestnancov súdu a bezpečnostných zložiek, ktorí mali na Horehroni rodinu na iné pracovisko. Počas tohto procesu bol aj historicky prvý chránený svedok na Slovensku, Alexander Horvát, bývalý člen mafie. Viackrát však zo strachu zmenil vlastnú výpoveď. Černák z väzby nariadoval úspešné vraždy svedkov, ale aj bývalých kolegov. V roku 2002 opustil ilavské väzenie na vlastnú žiadosť aj s policajnou ochranou. Nikto však netušil prečo. Oficiálne kvôli dobrému správaniu. Po druhom zatýkaní Mikuláša Černáka vyhlásilo podsvetie, že zabije prezidenta, ministra vnútra, ministra spravodlivosti a aj premiéra. Všetkým zvýšili ochranu. V roku 2004 začali postupne vypovedať svedkovia jeden za druhým. Bol obvinený z 5 vražd a jednej asistencie. Priznal sa iba k jednej. Bol odsúdený na doživote a súd odmietol jeho odvolanie. Černák si odmietol vypočuť rozsudok priamo v súdnej sieni. Začiatok roku 2015 prelomil mlčanie a priznal sa k ďalšej vražde. Tiež prislúbil policii objasniť ďalších 32 mafiánskych vrážd. S najvyššou pravdepodobnosťou